Ahojte, zdravím vás. Momentálne sa nachádzame v Bulharsku, sme na dovolenke, ale máme tu zopár ich produktov, ktoré sme kúpili. Takže skúsime, čo je najlepšie, čo nám bude chutiť, čo nám nebude chutiť. Takže spustíme sa do toho a uvidíme teda. Keď som to so svojou segrou, tak čo ja viem, kde začneme? Asi pri tých nápojoch, nie? No možno. Či to nechceš? Vieš čo, asi skúsime toto mialko pivečko. Je to vlastne nejaký lišiak, mala by to byť višňa. Takže uvidíme. Nepovoní to veľmi pekne. Pivovo. Čiže to je alkoholické, 4,5. No jedno ešte. Je bušt. Dobre, také fakt jak višňa. Ja by som dal tuto asi 4. Akože není to zlé, ale višňa je taká. Som dala aj 8. Áno? Dobre to bolo. No asi druhé by som dal zase pivečko. 2 môžem ja akože vybrať a potom môžeš kľudne aj ty, keď tak 2 vybrať. Jak to spadný tuším? No nedávaj tak veľa. No, len tak Tak všimni, že nie. pod jazyk. Tak. Čo je to? Nie tam ani... Asi nie je tam Malo ani by to byť plný. svetlé pivo, ale To je nejaký zelené, ale... Bo to je také... volume to nevidíme. No nie je to plné. Čiže 4,6, takže to je 4,5. Takže uvidíme, aké to je pivečko. Či to bude jak naše, alebo bude to nejaké silnejšie. Alebo nejak, jak naše. Také horkejšie to príde. Ale nie už taký zelený. Není zle, ale dal by som takých 6. Ja si 3. No, tak teraz si môžeme dať toto. I ulanový čaj. Je to bez kofeínu, že vraj? A čo to je? To bude, keby A to bez bolo... cukru. No, neviem ti Jediný povedať. nejaký, že by to bolo? Neviem nejak. No do toho piva to nalieva. Ja To je to super. on to Aj oplachol. tak tam. To voní úplne keď si proste... Levandula? Či? Nie, ale taký proste čaj, čo som si robila niekedy, keď som bola malá, ale neviem vôbec, že aký to bol, ale presne tak to bol. Áno, taký bože, pomôž mi. Taký si bol chorý a proste si spravil nejaký čajíček. Taký buď tmavý, alebo... Viem, čo myslíš, ale nespomeniem si teraz, jak sa volá. Citronik tam aj býva. A ten je dobrý. Čajík je výborný. Ja by som mal kľudne aj takú osmičku. Nejakou. A ja, Chutí mi. osmička môže byť. No, si môžeme dať toto pivečko. Maximálne ťa to troška obleje. Asi niekomu padlo na zem. Niekomu? Alebo tebe? To už neviem. Nevedieť na volume. Toto som chcel ako ochutnať, tak aspoň mi to vyjde. Máme tu teda hlavne piva, lebo ja som taký divák. No. Bude tuším ešte lepšie, ako to predtým. To mi chutí menej. Toto volume. Toto asi ani není. Nie? Toto to nevidím. Že by to bolo meálko. 4,6. 4,6. Není to. Není zle. To bolo jak toto, nie? Toto Ale není to máte také, čo hľadám. 4,6. Tu by som dal takú 6. Ja by som dala dvoječku asi. Ja nemám moc rada piva. Tak toto sa to na mňa nejako usmieva.
Asi by som ochutnal tvoj jeden. No, to nám nejako rozfúkalo. Taký iPhone dojde. To bolo aké keksiky, jedné raz jak Oreo. Uvidíme, čo to bude zač. To sú také jak... Čo to je? Látko? Kávové, alebo také niečo. Kakaové. To nejak také falošné Dáme Oreo. si jeden nápady? Či tiež si dať svoj? Ja, ty si ako pázravý. No. Jako tu by som sa nebal povedať aj 8. Ale by som dala takú asi 7. Bolo veľmi dobre to bolo tento produkt. Sa mi ľúbil. Počuť to, jak keď si kúpiš také tie fejkové, keby tiramisu, vieš, také tie... Hej, čo Chápeme sa. myslíš? Dáme si také Skittles. Môžem vyskúšať. To sú wild berry, čiže nejaké proste asi zmes podľa mňa nejakých, jak sa to volá, proste lesné ovocie, chápem sa. Nebojíš. Podľa aj jedno fialový si dala. Bez hľadať sme mohli ako... Skittles. Je to fajn. Dal by som 8, lebo Skittlesky mám rád. Týmto by som tiež dala asi tak 8, ale zelené sú aj tak najlepšie za mňa vždycky. Tie sú kyselé, tie mám rád. Tieto sú také skvelé. Tieto mi videla, že sú také sladšie, áno. Na mňa sa tu usmieva tento malinký takšiček. To je laxi. Či Flaxi. flaxi. Si flax? Myslíš, že flaxnem? Taký čokoládový. Hodne. Ako divná Hodne čokoládové to je. Pripomína mi to tie Kinder Cards. To sú... Vieš čo myslím? Tyčinky? Nie, také tie kartičky. Čo keď sme mali tú Kinder ochutnávku, čo som hovorila, že sú moja obľúbená. Áno, tomu. Ale není to zlé. 6,5 Konzistencia je by som taká dal. divná, my som dala takých 5. No poďme to zapúšť teda. No na to. Môžem si dať toto možno aj chvíľočku. A to má 4,2. Ja by som to oplachol. Tak to potom nebude také. Tak toto je silnejšie, tuším, nie? Áno. Má 4,5. Zelené tuším 4. Áno, 4,6. Všetky voňavé. Ako si mi naliala, som sa neutopil. Voňa to je pivo. Toto chutí je taký corgon. Výrazná horkosť tam je, ale neviem. Corgon moc nemám rád, to je dosť také horké. Tu by som dala takú jednotku. Ja by som dal túto takú štyšku. Ako, není zlé, ale sú aj lepšie. Tak, ty si dal pivečko, ja by som dal tieto chromky. Ani neviem, aké je príchuť. Mali by to byť... neviem. Uvidíme. Zistíme. Možno slané. Koľko sa tam cítim sír. Že by to boli sírové. Je to dosť možné.
No, taký popcorn sírový proste taký. Ja, to sú jaké dobré. Toto by som dal aj 8,5. Ale teraz, keď ich jem, tak cítim viacej sol. Že asi Mhm, iba voňajú mhm, sírovo, mhm. ale pritom sú že slané. Také jak od nás, ale toto sú akože fresh. Fresh, No. také dobré. Ale tam A cítiť, ešte? také dobré sú. Také chrumkavé. Strašne také jemnúčke. Také pre deti, také. No, tak ja by som dala teda toto kokosové, ja milujem kokos, takže... Je to bolo niečo kokoské, alebo bolty, alebo také? Balty? Kokosy miaj. Je to kokosy Či miaj. máme toho dosť, akože. Jaká je malinká. To je s keksikom, vidíš? To je fejkový, on je kokoské. Funguje. Chutí to je kokosová mila, neviem, či si mám milu kokosovú. Hej. To mi to pripomína. By som dal takých 7. Není to zle? Vidia lepšie. Ja asi 4. Také. Akože v pohode, ale už moc presadené. Dajme si niečo na zapitie. Sixo. Melón Melónové. a malina. Melón a malina? Ja že iba melón. Nechceme malina. Fakt. Ježiš, ale voní to úžasne. Mňam. Tu by som dal To je 9. úžasné. Ja by som 10 dala. Toto je výborné. Výborné. Mňam. Ja si ešte mám. Daj si. No. Ideme potom čo robíš s tým pivom. Tak môžeme ochutnať tieto druhé. Mali by byť čokoládové. Čokoládové chrumky, no to som ešte nemal. U nás také vytvorené nejsú. Teda, akože neviem, ako aspoň. Dojči budú tiež také dobré. To je výborné. Mňam. Oni sú jak tie, u nás na Slovensku, keď kúpite tie pre deti, také tie veľké chrumky. A tiež to je vlastne taká konzistencia. Tak Výborné Alasku, sú. keby Len si teda sú kúpiš. následkou s čokoládou. Výborné. 8,5 by som dal. No fakt. To sa zje dneska. Len 8. Čo len aby som asi toto, nech sa to nám neroztopí, lebo to je vlastne také, že má to byť v chlade. Čo to je ako lievanec. Taký vlastne plnený. Myslím, to je lievancové. Sedem by som dal kľudne. Čo sa to lepie na zuby. Ako mali aj ovocné, ale tie čokoládové sú pre mňa také lepšie. Ja by som dala... Taký 6,5. Čo tu máme ešte? Tak môžeme dať tento melón tiež. Jaké malinké. Nejaké. Neviem, či to otvorím, ale... Ja nemám nechty, takže... Počkej, a? A? Dobre. Tam je nejaký Taký mini marshmallow. To je čo, keksik? No keksik je marshmallow. Nechám ti? Nie je to dobré, nechutná sa. Ne? Je to také moc umelé na mňa. Asi jediný produkt, ktorý mi nechutí. Chceš toto
tam dať? To by som dal jednotku. No, Nie to také moc umelé to je. to je fakt, že nechutné to tam. To zapijem. A ja. Musíme to spláchnuť. No. Ešte tu máme tieto dve. Tak to je chceš pomať. Ja chceme pivku. Aha, fakt? To si nevšimla. Keď chceš, si daj. Tak môžeme skúsiť opičky. Môžem. Alebo opičku na nič, asi je to jedno. To podľa mňa to Že by bude bol niečo niečo jak ako- brúmy. No, teraz som chcel povedať, hej. Aha, Ako mali tam rôzne, mali tam aj jahodové, mali aj čokoládové. hej, To to je fakt. brúmy. My máme brumíka, oni majú opičku. Aj to tak voní. Ale aj to vyzerá ako opička celkom. Sa má po hlave. Podatka opička. Je tam aj tá plnka? Hej, Chytila si ju? ale nechytila som ju. Ale je vanilková tá plnka. Hej. Už Má takýto. kvapu. Už tak nedávaj tam. To už prešlo? No, začína pršať. Začínam pršať. My to doochutnávame a ideme pomaly to schovať, lebo začína pršať. No opičke by som dal asi aj 7, lebo dosť to chutí jak brumík a je to veľmi dobré akože. To je 7,5. Tak dáme pivko. Dajme pivko. Nech zapijeme. A také suché to je, keď tam máš tú plnku. Daj si ju, dojsť to. No, prosím. Určite sa ešte mohlo chvíľku vydržať, ale však nevadí, my sa vody nebojíme. Náš kvapík vydržíme. Nezmi si tú prúchrecu. Jaj, ty si... Táto plechovka vyzerá veľmi dobre. Hory sú tam nejako? Ono to má 4,4. 4,4 ako No. vyzerá, či tu je nejaké svetla. Chutí to? Jak? To je také horkejšie. To by som mohol dať Wow, takých toto je riadne horké. solidných 7. Môžem dať aj 0? Môžeš, keď ti nechutí. Tak tomu to by som dal 0, toto je fakt, že riadne horké. Nemám rada horké veci. Máme tu posledný keksiček. Mhm. A to je ale nejaké mäkké. Tieto voľaký keksík tu máme. To sme kúpili v tradičnom obchodíku. Skôr to tam nekúpil viacej daných produktov. Ježiš, to je jak voní. Úplne čokoládovo, jak perník. Jak tiramisu to voní. Že by to bola taká malá tiramisu. Úplne presne tie, čo si kúpiš, také malinké. Ale to tak vyzerá. Ja si z toho odkúsim. Akože dosť možno, to je. A možno, že ešte lepšie. To by som si napadala, to si som nechala. Jak keksík myslím. Je Tiramisu. keksík? Mhm. No to hej. Tomuto keksíku by som dal takých 7, lebo je to dosť podobné ako u nás, keď kúpite taký keksík, čo sa podobá tiramisu. 7, lebo aj čokoládové to je, chutí mi to dosť, čiže kvalitka. Ja tiež asi 7, no. A ešte by som chcel takú vetu ochutnať, že všetky pivka miešať do jedného pohára. Nevidíš na to. Len toho si tam dal toho zeleného nejako veľa. No, viem. A vevička. Skúsiť? Dáme normálne, ti to Dobre. vyšťuje. Hej. Dostalo by to takých 8. Je to veľmi dobrý nápoj. No, Tak 4. Lebo jeden si ti tu vyšiel, zároveň stále je tam to horké pivo. Tak, toto bola ochutnávka z Bulharska. Nejakých produktov, čo sa nám podarilo za týchto pár dní zhromaždiť. Takže myslím, že je ochutnávka celkom fajn, vydarená. Tak snáď sa vám videjko páčilo a ráno nezabudnite nejaký hodiť komentár, nejaký lajčík a samozrejme nezabudnite na odbeh. Ďakujem pekne a
Ahoj. Pa, pa.